Ahojte priatelia, vítajte vo vlogu. Nie je to úžasné mať takýto krásny prezidentský víkend za sebou, ale nie o tom som chcel. Chcel som o počasí, čo už začínaš vypisovať nejaký komentár, že koho som volil a koho som podporoval, či komu som kládol neadekvátne otázky. Buď úplne v pohode. Jedná sa o počasie. Na Slovensko krásne zaklopala pani Jar. Ale to bol celkom dobrý fór, nie? Taký ako neokúkaný, taký nie úplne násilný, ale... Ale bol tam pokus trošku zozábavniť ako tieto vlogy. Začínam, OK? Nesťažujte sa. Toto je inak aktuálne moja obľúbená mikina, Comenius University. Mám to v modrom, ale bývali časy, a bolo to celkom nedávno, keď som mal túto mikinu len v takej vypratej červenej. Dnes ma naozaj čaká veľmi výnimočné nakrúcanie nového dielu Level Lama. Možno toto, čo je trošku prepálené vzadu, je Gondova 2. Je to budova Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Univerzita Komenského oslavuje inak presne 100 rokov od vlastne svojho založenia, od toho, kedy jej bránami vôbec poprvýkrát prešiel prvý žiak, bol to Ján Amos Komenský a podľa neho je tá univerzita pomenovaná. Nejdeme do tejto budovy, ale ideme do budovy, ktorá je ešte známejšia trošku a ešte viac prepálená tam vzadu. Je to vlastne celý ten rektorát a je to budova právnickej fakulty Univerzity Komenského a tam v tej veľkej aule budeme točiť nový diel Level Lama. Toto tu, ako sorry, že som taký popisný, ale idem ešte trošku bližšie. Tu je vchod a toto je múrik, na ktorom sme počas každej prestávky medzi prednáškami, skúškami, seminárkami a cvičeniami sedávali. A pamätám si, že vtedy sme fajčili Chesterfieldy. Niekedy Malborky, pozor. Neodporúčam samozrejme, je to absolútne študentská hlúposť. Najčastejšie Petri, alebo potom, keď sme sa výnimočne cítili, tak sme išli do Marsiek. Presne tu sme sedávali. A tak to sme vyhúvalovali a tvárili sme sa, že sme brutálni filozofi a ideme asi hádať možno aj zachraňovať svet už čoskoro. Električkou som chodil na šavko. Vždy. Teraz je to trošku iné, odparkoval som auto a ešte stále neviem, že ktorú hru si zahráme. To ešte uvidím a o chvíľu vám prezradím aj hostia. A možno už asi aj budete vedieť o tomto čase. Dobrý. Asi to už v tomto čase viete, ale hosťom nového dielu Level Lama bude bývalá absolventka Univerzity Komenského a moja dlhoročná kolegyňa z rádia. Toto sú budúce absolventky. Dobre známa a moja bývalá kolegyňa Adela. Takže trošku budeme asi spomínať aj na to, že aké to bolo, keď sme trošku ešte chodili do rádia a pracovali spolu, teda dosť výrazne. A ešte v podstate sme stále chodili aj do školy. A ešte ten priestor, v ktorom sa to celé deje, je veľmi magický, pretože to je vlastne hlavná aula Univerzity Komenského. Tam som si preberal svoj vysokoškolský diplom. Je vypredané, prosím vás? Áno. Hej, super. Toto je to auditorium. Sorry. No, a vlastne toto je to auditorium. Toto je vlastne to auditorium, kde teda človek vlastne preberá vysokoškolský diplom, hej? Toto je presne to miesto a tu budeme robiť nový diel Level Lama. A keď som sa pýtal, že či je to vypredané, tak to bolo samozrejme bez toho, aby niekto musel niečo zaplatiť. Nevadí. Ani nejdem nič hovoriť, hej? To už dajú komukoľvek dnes. Rád to vidím, čau. Máš kanál? Čo si nastavil? Všetko. Však ten Injustice. Dobre, super. My určite skončíme skôr ako 10.30. Hej. Na 100%. Že to učí? Ahoj. Ona to učí. Ty kokos, Martina. Čau. Jakže si do pamätničkov písali počas prvej superstar. Ale to je 15 rokov dozadu. Ona je u mňa na katedre. Doktorantka. No. Wow. Áno. No. No pozor, toto je vlastne, Marek, ty si vlastne najmladší rektor na Slovensku? Áno. Na svete. Ale na svete to môže byť, ale ty si len... Neviem, ja som... Ty som o 4 roky starší od osa. 7-6 som, hej. Ja som 7-9 o 3 roky. No. Martina, ty si 7-7? Nie. Ja som 8-8. Neuraž.
poznáš aj ju. 8-8. A všimli ste si, aké má Adela dlhé vlasy? Všimli. Mám? Mega. Takéto dlhé si nikdy nemala. Fakt? To už neviem. Nikdy som nepredpokladal, že by sa dalo spraviť to, že zavoláme sem k nám do príbytku dve čajočky a povieme, že budeme niečo točiť. Lacné porno. A také stredoeurópske, vieš. Veri ide točiť ďalšie pokračovanie svojho zatiaľ nekonečného seriálu a extrémne úspešného. Volá sa to Varíme z Veri. Ja som bol prvým hosťom, môžete si to určite na YouTube pozrieť. A teraz zavolala našu ríšavú kamarátku na tento kožený gauč, našu Zuzku. Máš Kasný olejček? Mám všetko aj. Čo mám? Vazelín aj olejček. Nohavičky? No nie, či máš olejček na kožený gauč? Samozrejme. Láska, neprezrádzaj toto, že sa mastíš nejakým olejom. Máme všetko setupnuté, Zuzi prináša recept, čo to bude? Bude to bábovka. To máme naozaj veľmi radi. Čo na to potrebujeme, zistíte vo verčinom videu. Ja som teraz v podstate v úlohe len takého režisera, kameramana. Máme statív, máme jednu malú kameru, máme GoPročku v rohu a ešte čo to potočíme asi aj telefón. Môžeme ísť na to? Môžeme ísť na to. Páči sa mi, ako využiješ aj moje video na svoje promo. Blázonko, bezo mňa by si bola nikto. Blázonko. Bezo mňa by si bola nikto. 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 Skôr, že to dieťa počuje. Dobre, nastavte sa. Máme sa vyzlieť. Nie, sú vzúdy dole. Ja čo ja mám tým. Nie, už musíme ísť fakt točiť. Ako to dopadlo? Toto je produkt nášho pečenia. Inak vyzerá to výborne, fakt. Pozri ešte ten. A ešte jak to chutí. A ten lem, tmavý, bledý. Výborne si to Veri spravila. Urobila to Zuzka. Môžem sa vydávať. Ty sa môžeš vydávať len za koho? To je otázka, píšte do komentárov. Píšte do komentárov, za koho by sa mala Zuzka vydať. Čaute. Ahoj. Ahoj. A bos? Milenci sa milujú. Aj keď je sobota, tak z jedného natáčania som sa teraz presunul do druhého natáčania. Toto je trošku také veľkolepejšie ako, sorry Veri, ale je to trošku veľkolepejšie natáčanie, pretože za týmito dverami... Toto si myslel úplne, že to cítime, ale túto hrozne pálime sem a túto by to chcelo viacej vidieť radšej štruktúru. Môže skôr sklopiť, zúžiť tieto, hej? Pozadie, myslíš? Ide mi o to, že chcem, aby toto bolo výraznejšie a toto iba pozadie tak cítime, okay. Cítime pozadie, okay. Aby nám... Vyštichovať to. Sa nachádza jedno akože gigantické rozsiahle štúdio, kde dokonca je jedno motorové vozidlo, pekne nasvietené, dokonca som mal svojho vlastného standina a ideme točiť jeden spot, o ktorom mám zazipsované ústa. Zatiaľ rozprávate o tom, takže absolútne nikto netuší, že čo ideme robiť, ani nič viac nemôžeme Lukáš povedať. Však? Áno. Dobre, aby to bolo len, že oficiálne, že som si to ja nevymyslel. To znamená, nemôžem o tom povedať, že čo sa ide diať, čo sa ide robiť, pre koho to je, za koľko to je a ako to je. Ani vás tam v zásade v tejto chvíli nemôžem zobrať. Tak len som chcel dať vedieť, že zatiaľ, čo vy si užívate peknú slnečnú sobotu a vegetíte a boli ste voliť a chillujete si a možno aj grillujete, tak niekto musí za vás robiť teraz. Čo sa dá robiť? Krivdu, lož a faloš. Do batôžka si nalož pretvárku lož a faloš. Si rozhodnutá? Ešte nie. Počkaj, láska, nehač to tam. Ale zdržiavame tu provoz. Tu je slečna jedna, tam je pán. No, môžeš vhádzovať. A pozri sa na ňu. We got it. Ďakujeme veľmi pekne. Vy tu máte nožík? Lebo ja som musela dnes bábovku, čo som ráno piekla a on mi to zatrhol. My tu máme 3 nožíky. Tak ja mám nesiem bábovku za auta. Výborné. Tak ja ťa tu počkám? No. Či mám ja doniesť? Nie, daj mi kľúče, ja sa prebehnem. Čo? Ideme ho dnes bábovku. Výborný.
Počítať. Oh, to si môžem ja dať? Toto... Jasne. Máte aký catering. Tak trošku si tej bábovke, ale nedaj celú. Čo chvíľa, ja, odrejme si kraje. Jaha, máme kraje, koľko je nás. A to nie je podplácanie komisie, alebo také niečo však? No však už ste odvolili, takže už teraz... To je pravda. To je pravda. Už teraz. Takže by ste z nás mohli spraviť prezidentov. Ešte idete do nejakej... My sme chodili... 1-6. Vy máte dôležitejšiu prácu dnes ako my. Dajte si ešte, Veronika, ktorý... Dajte si. Sa príde človek do volebnej miestnosti nájsť. My máme najpríjemnejšiu volebnú miestnosť, ktorá nie je tvoja, ty máš na vazu. Ale fakt, toto je najpríjemnejšia volebná miestnosť, čo doteraz ide k tomu vyššie. Ja už tu tretí alebo ktorýkrát dojím. A vždy je to veľmi príjemné. Smola, musíš si sa odmeniť trvalé bydlisko. Aha, na výmenu. Nie, super, tak to sme... Burza kolačov sa končí. Ešte dva rohovy máme. Ne, 25. mája? 25. Prinesieme niečo iné, štrúdel. Alebo rezne. No, rezne bude zajtra iniesť. Dovidenia. Majte sa, dovidenia. Tak sme si odvolili, na Mudroňovej je najpríjemnejšia volebná miestnosť, tá úplne zadná, kde je moja adresa. Tretíkrát za sebou som tam bola v priebehu pár mesiacov voliť a tie dámy, čo tam sú v komisii, sú úplne perfektné. A tak sme im dnes donesli aj bábovku reku. A oni nám na oplátku dali svoje koláče. Takže dnešné volebné popoludnie sa stalo takým príjemným cukrárskym popoludním. Moje nové kiksy. Si. Teraz môžeš ty zhejtovať. Zase tak ako ja vždy komentujem tvoje tenisky, tak toto sú moje, ktoré som si kúpila nedávno. To sú asi prvé tenisky, ktoré som si kúpila za veľmi, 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 veľmi dlhú dobu. A keď som bola v Prahe. Sú ohavné. No, ale musím si vymyslieť vlastný slovník. To používam ja. Mám sa aj zatváriť tak, ako že sú ohavné? Hej! Rob mňa. Predstav si, že si prišiel ty domov v tých žehličkových teniskách. Alebo v nejakých takých. Takých chodievaš. Len ja ti presne v tejto situácii poviem, že aký je rozdiel medzi mnou a tebou. Že ja, človek vnútorne? Ja na nič, čo vytvoria krásne čínske ruky. Vďačné čínske detské ruky, ja na nič také nikdy neviem povedať, že je to škaredé. Pretože ja mám proste tak veľké srdce. Hlavne na tieto ani nemôžeš povedať, lebo nie sú škaredé. A nie sú pekné naozaj. Ale ako, mám že... vyhliadnuté jedny také, ktoré som chcela, to sú také ekologické, čo sú s plastov robené, že veja. Mm-hmm. Ale keď som si chcela objednať, tak nemali moje číslo. Mm-hmm. Takže asi... No tak to je pravda, no nemajú 34 všade. Mám 36. Ja viem, máš 36.